Prvá skupina dohrala nejaký Fantogram. Fantogram. V živote som nepočul o nich, ale sú z New Yorku. Žena spievala na klavesoch, hrala. Aj chlapík bubnoval. A ďalší chlapík hral na gitare a na nejakých samploch. A posledný chlapík tiež hral sample a klavesy, no... Hluk. Hluk, ako melódiu som rozoznal, ale s textov jedine anymore. Nič viac. Takže verím, že pol hodina Fantogramu je nič oproti tomu, čo predvedú dnes za chvíľku. Respektíve predpokladám, že za takú pol hodinu, lebo vyzerá, že nejaké reorganizácie na podiu sa musia spraviť a ľudí tu ešte tiež nie je bohujako veľa. Tak teraz je pár minút po 8, čiže o nejakej pol 9 predpokladám, že začne naozaj s našou. Dovtedy sa majte.